Určite dôjdeme tam, kde je náš vytúžený domov. Pri Ježišovi v nebeskom kráľovstve. Amen. We used to never say never, used to think we live forever, flying free beneath the sun. Days go running and hiding, the weeks go slipping and sliding. Years leave quicker every time they come. Remember when we were young. Look back to the base. Days, collecting our yesterdays as they build up one by one. Oh, how we beg and we borrow. They would do it. Tak Marek si nepovedal, ale keď mi dekan prvýkrát povedal, že teda pán dekan prvýkrát povedal, že budeš mať na starosti deti vo farnosti, tak som na ňu pozrel, že ja deti, takže nie. Tak nie som nesmierne vďačný, že tu Svätý si aj cez tých môj nadriadených takto, že určujem mne smer. Idem k ďalším deťom, rozhodol som na starosť školu v Košiciach. Ďakujem, že som ma prijali takého, aký som. A som rád, že vlastne tá moja najľúbenejšia pesnička, s ktorou keď si máme na tie sme začínali. Taký veľký, taký malý môže sa vidieť. Tak toto naozaj vám žičím. Aby sme všetci naozaj dospeli k svetosti, každý jeden z nás. Svetosti našho života. Lebo ináč to nemá zmysel. Môže tu byť, neviem, môže tu pápež, ktorý slúžiť omše, ak v našich srdciach bude túžba po svetosti, za nič to nestojí. Verte, že ja tú túžbu po svetosti mám. Verím a som presvedčený o tom, že aj vy. Tak len vytrvajme na tej ceste, aby sa spoločne mohli dôjsť do večného života. Ešte raz veľká vďaka vám.